Hello, hello, hello. Dobrý deň, dobrý deň, dobrý deň. Želám všetkým divákom a poslucháčom tohto černého kanála. Toto video vzniklo s láskavým dovolením pána Zniko Majlosek. Dovolilo mi sa mutnúť a ísť natočiť nejaký ten replay. Kým on teda bude volať, dostal som od neho povolenie, takže v úvodnom videu mu chcem poďakovať. Díky, Majlo. Aj tak smrtka. No dobre, tak poďme sa kúknúť. Máme tu Anapolis. Ujo Radis poslal rovno dva pre istotu replay s ním. Jedna lepšia hra, ako druhá, tak ja vám dávam teda tú výkonnejšiu, aby ste z tej druhej ukážeme len screenshot, aby ste tomu verili. No, no bola otázka času, kto a ako rýchlo začnú pri superloďach posielať replay, samozrejme, pretože superloďky majú niečo do seba. Musím povedať, že z celé tej plejady je samozrejme Satsuma najviditeľnejšia, pretože je to bitevka, ktorá má 510, 8 kanónikov, reload ako Shikishima, tuším mierne, neviem či má sekundu, dve rozdiel, a hlavne má super presnosť ako super mod v podstate, 35% zniženú disperziu, v prípade, že 4x vystrelíte a trafíte nejaký cieľ alebo dopadne popri cieli, tak vám to nabíja automatický skill, ktorý pri tým pádom 5. vystrele môžete rovno použiť. Čož teda velikánska výhoda. Potom máte Hanover, ktorý není úplne taký akože najobľúbenejší, pretože Hanover predsa len ako síce je Nemec a má najviac HPček a všetko možné, ale práve u neho je ten najväčší problém v tom, že tým, že má práve veľa HPček a tým, že sa práve ohne vyrátavajú práve z počtu HP, to znamená z počtu životov a takisto aj flooding-y, tak Hanover proste skôr zhorí ako dojde na sekundárky. Málo kedy sa podarí niekomu s tým Hanoverom reálne nabiť ten skill, že sekundárky na 14 km a teraz sa začne šupovať a padať. Takže s tým Hanoverom je to také akože obťažnejšie hranie. Na to máte križníky Anapolis a Condé. Condé je samozrejme francúzsky super križník. Ja osobne, tí čo boli včera večer na streame, to videli. Ja som z úvodu zo štartu chytil do Condého bombu tak za 30 alebo 40 tisíc, normálne by si s každou jednou loďou skončil a ja som s ňou dokázal vyšupovať ešte aj, neviem či som mal, Krakena som nemal, ale mal som do toho veľkú ráži, neviem čo všetko, a to len presne vďaka tým ďalám, ktoré má a vďaka tomu, že práve Anapolis a Condé fungujú na princípe, že majú ako keby zásobník pre tých, čo ste niekedy hrávali tanky. To znamená, jeho špeciálny režim je nelen teda v tom, že Anapolis má, je vlastne Demoin, ale so 4 vežami, čo teda normálny Demoin má len 3, ale Anapolis má 4. Je to v jednej veci je to výhoda, že máte vežu navyše, v druhej veci vidíte ako stojí, aby strelal so všetkými 4 vežami. To znamená, vy v tomto momente v podstate doslova dávate veľký broadside, pretože pri práve Demoinovi, tým, že vzadu máte jedno delo, tak väčšina hráčov hrá Demoina samozrejme postaveného na čumak, to znamená stojím kolmo pri nejakom ostrovčeku a strelám to prednými delami. Na to zadne, v podstate to zadne len doslova na efekt, ktoré sa drvivej väčšine prípadov nevyužíva. A práve potom zoberiete Anapolis, ktorý tým, že má vzadu takisto dve delá ako vpredu, tak tým pádom máte obrovskú tendenciu v podstate ho používať, tak aby ste teda samozrejme to DPM-ko čo najviac zužitkovali. No a tým pádom to znamená, že vo väčšine prípadov budete stať proste k niečomu hodne veľký broadside, pretože tie zadné dela samozrejme majú ten uhol taký, že budete musieť byť proste vytočení. Inak samozrejme normálne štandard Demoin, to znamená aj baráž, aj radar, tam je takisto heal, samozrejme heal demoňacký, nie salamový. Teraz vidíte, ako to funguje. Doteraz ste videli, že neprepol rady, stále neprepol v podstate tú super palbu. Je to len preto, pretože Demoin, alebo teda respektíve Anapolis, pokiaľ sa nemýlim, Anapolis má 3 salvy a potom 40 sekúnd čaká na reload, kým mu nabije ako keby ten zásobník na novo. V prípade, že nechá úplne obyčajnú palbu, takú ako má teraz, tak samozrejme 5 alebo 6 sekundový reload má normálne. To znamená, vy v rámci DPM-ka vystrelíte viacejkrát, pokiaľ nemáte nabitý zásobník. Lepšie sa vám bude strieľať týmto spôsobom. To znamená, je to oveľa, oveľa lepšie. Zásobník je dobrý použiť vo chvíli, keď viete, že vychádzate niekde okolo ostrova a viete, že rýchlo potrebujete niekoho ako keby zošľahnúť takouto megasalvou na rýchlo, tak vtedy je dobré prepnúť zásobník. Samozrejme, prepína sa úplne jednoducho, pretože tým, že máte nabité, ako náhle vám nabije dela, tak vy automaticky máte vlastne možnosť pri nabitých delách stlačiť len F-ko
Ako náhle ho stlačíte, tak vám to vlastne zaradí do zásobníku a povolujú vám tuším 3 výstrely a napolis, pokiaľ je to tak stále, to tak zostalo. Dokonca 4 sekundový reload máme na tých dielach, 4,4 sekundy mu to aktuálne píše, že prebíja, takže je to fakt, je to obrovitánsky rozdiel. A Annapolis je hodne v podstate taký akože, povedzme, že lepší demon vďaka DPM-ku, ale budete musieť fakt používať 4 diela. Pokiaľ nedokážete sa dostať do situácie, že viete takto stať poza ostrov, nie je veľmi na čumáček, tak je to proste problém. Vidíte, v akom uhle je vytočený, aby mohol používať toto dielo. Inak akože, je to taký zvláštnejší demon. Ja som práve preto spomínal aj iné super lode, pretože ja to možno dopoviem popri tomto farmení, lietadlovky sú tam takisto, je tam United States ako americká lietadlovka, Eagle ako britská. United States a Eagle dostali mierny buff, to znamená obidve tam podostávali plus jedno lietadlo na tie superletky, takže je to hodne zvýšené, aj keď teda United States klesol damage na torpedách, ale tak torpeda má dvojnásobné teraz, ako keby predtým malo len 2, teraz už má 4, takže je to fakt citeľné, dá sa s tým zahrať oveľa lepšie. Je to vec, ktorá v podstate zasa situačne si poviete, chýba mi normálne torpeda z Midwayu, samozrejme Roosevelta do toho nebudem rátať, lebo ten je takisto proste veľmi situačný. Pokiaľ v Rooseveltovi nájdete nejakú loď, ktorá je osamotená, tak samozrejme Roosevelt brutálnym spôsobom využije práve to, že nemusí sa vrácať na tú loď a každé 30 sekúnd niekoho dropne, pokiaľ tam tá letka nie je zostrelená. To je proste Rooseveltová najväčšia výhoda. Vidíš, to robí 4 kanóny, kamo na Frislanda, dovidenia, to je bez šance. Tedečko na takú vzdialenosť. No a v prípade United States je to také, že máš tam len letku tuším hvárov a do toho máš len bomby, ktoré v podstate bomby sú najsilnejšia výzbroj na Američanoch, takže to je fajn. No ale potom ti nabije v podstate letku bitevníkov, to sú znova lietadla so stíhačmi, ktoré majú proste rakety, lenže tie letia 340 uzlov, to znamená, to je fakt ideálne na prípady, keď sa ti niekto rýchlo uhasí, je na druhom konci mapy, tak tam doletíš fakt akože za malú chvíľku, je to fantastické. Takisto tie torpedá síce neletia úplne tak rýchlo ako na Britoch, Britom letia všetky tie letky brutálne rýchlo, ale preto majú taký damage divný, aj tie rakety idú pod divným oným takým tým, ako to povedal, patternom, alebo bože, ja to už zabudám po slovensky, túto jednu informáciu. Ledva pekne sa vyhol, LTT, ale vyhol sa. Je to také zvláštne, dedečka Yamagiri Zorky, to teraz vynechám, pretože len v rýchlosti Yamagiri je v podstate Shima s 18 torpedami, Zorky je chabar, ktorý má takisto zásobník. Takže Shima dokáže nielen to, že teda má o torpedo navyše všade, to znamená aj na každom torpedomete má torpedo navyše, ale samozrejme vie si prepínať aj super schopnosť, nie je torpedo navyše, ale práve to, že si vie prepínať torpeda 12 km alebo 20 km podľa výberu v prístave, to znamená vy si prístave beriete, či chcete mať osmičky s 20-kami alebo 12-ky s 20-kami alebo 8-ky s 12-kami, tam je tá možnosť, vyberete v prístave a tým pádom počas hry si viete prepnúť, ktoré torpeda chcete radšej pustiť, to znamená, či vám vyhovuje v tejto chvíli pustiť tie kratšie a rýchlejšie alebo pustíte tie dlhšie, lebo sú zakempení, čož samozrejme z Yamagiri robí oveľa lepšiu Shimu ako reálne v Shima hre, takže Yamagiri je lepšia voľba, takisto Konde je fantastická voľba, lebo to nemá v podstate svoj protišok alebo naproti voľko, aby som to bola po slovensky, nemá to v podstate nič, čím by ste to porovnávali na Tire 10, takže takisto Konde je proste bomba, 100% na Tire 10, ani ten Anri sa nechýta na Konde. Konde je fakt doslova pre mňa kombinácia, povedzme, takého Yoshina s Reloaderom na dela, tým, že Konde má aj Reloader na dela, tak tam je proste, to je topka. Satsuma je samozrejme oveľa lepšie ako celé Yamato a aj Shikishima dokopy, takže tam zasa je to lepšie. A Hanover trpí len na HPčka. No a práve tento Annapolis zo všetkých týchto lodí je taký strašne, strašne zvláštny, pretože ten Annapolis je v podstate Demoin. A tým, že je to Demoin, tak Demoin hlavne v každej hre ťaží z čoho? Z toho, že zapalujete lode tým, že im robíte permanentný damage, tým, že máte veľmi rýchly reload, to znamená, to hovorí sa tomu DPM-ko, damage per minute, alebo poškodenie za minútu, to je to, čo ste schopní v podstate s tou loďou spraviť. No a tým, že máte 4 dela, to znamená oddelo navyše ako klasický Demoin, tak samozrejme treba tým pádom na tej lodi, povedzme, tie dela vedieť využiť. Teraz ste videli, že
Jako zatiaľ čas tu sa mi rozprávam a kvákam, tak 192 kg, hej. A vidíš, ako musí stáť, aby použil 4 diela. Môže byť ešte mierne vyuhlovaný, ale toto je práve to, že s tým Anapolisom v tomto prípade ešte stále nepoužil zásobník. Neviem, či vôbec použil túto hru, uvidíme. Pozerám prvýkrát na replay. To je práve tá otázka, že akým spôsobom bude strieľať, keď vie, že si demon, to znamená do boku si doslova kartonový, jak to radi hovoríme. Toto slovičko nám prinoslo samozrejme Rusy. Takže ty vieš, že si na brucajci doslova kartón, to znamená bitevka ťa zabije v podstate na ranu, pokiaľ je to dobre sadne. Potrebuješ teda využiť to DPM-ko vyššie ako má ten demon, to znamená chce strelať z tých všetkých štyroch veží, pretože inak samozrejme nemá zmysel hrať Anapolis, to si rovno rád zahraje demona. No a pokiaľ potrebuješ využiť štvorvežové DPM-ko, tak tým pádom musíš si nájsť takúto polohu, že akým spôsobom to budem robiť. My už to máme v okolo ráži. Vidíš, že stále zásobníková palba není prepnutá, pretože hovorím, že práve Anapolis má ten svoj super skill veľmi diskutabilný, alebo respektíve taký, že ono v podstate bez toho skillu tie je možno lepšie, pretože vidíš ten reload, ktorý teraz, keď ako náhle strieľa, má tam aktuálne 4 sekundy, pretože má adrenalín na tej lodi nabitý na kapitánovi, pekne trafený spojenec hozy na palube, takže super, ešte pôjdeme tuším rýchlejšie aj s lepším spotom, tak poď. No a To je práve o tom, že ako náhle to chceš využiť, musíš sa vedieť normálne postaviť. A ten zásobník, pokiaľ ty síce trikrát vystrelíš z toho dela, to znamená, ty dáš taký ten, burst damage, taký ten nárazový damage, v podstate ty vieš okamžite vyšupovať, akože bum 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 bum, každé delo hneď vystrelí. Trojitú salvu, tuším zorky má, tuším viac zorky má 4 alebo až 8, alebo to je šialené. Ale ty to máš takto, ale potom je strašne dlhá prodleva alebo delay, alebo v podstate veľké onoskorenie na tom, kým ti znova nabije vôbec tie delá. To znamená, tam sa tým, že táto loď, a to funguje na princípe, že ty to nemôžeš znova prepnúť, že OK, tak vystrelil som zásobník, tak si to teraz prepnem naspäť, aby som za 4 sekundy nabil zase delá a blablabla. Tak to nefunguje, ako náhle proste stlačíš to F-ko, stlačíš ten zásobník, aby si to mal nabité vnútri, tak tým pádom si bohužiaľ budeš musieť proste počkať tých 35 alebo 40 sekúnd, koľko je tam nabité zásobníku presne. Jedno z toho, ono je to vlastne úplne jedno, pretože pointa je presne v tom, že ako náhle ty čakáš na zásobník, tak pri úplne štandardnom normálnom režime vidíš, akým spôsobom teraz strieľa, jak mu to tam proste padá, tam je 3,1 sekundový reload. Aktuálne je s hozím, ale to je samozrejme hozy, adrenalina, blablabla, takže hej. To znamená, ten zásobník sa v tomto prípade absolútne neoplatí. A to je práve tá najväčšia zvláštnosť na tom, že pri všetkých ostatných tých super lodiach si dokážeš proste povedať, OK, niečo to má navyše, niečo to urobí, je to fajn. A dokonca pri tom DDčku, pri tom Zorkim, kde je takisto zásobník, lebo v podstate zásobníky má Konde, Anapolis a Zorky, všetko ostatné má nejaký špeciálny režim palby. A Satsuma má presnosť, Hanover má sekundárky, Yamagiri má torpeda, prepínačky a lietadlovky, samozrejme tam je to úplne niečo inom. No a práve v prípade Anapolisu ten zásobník je v podstate skôr na škodu. To je doslova, ten Anapolis je presne kvôli tomu, tak opisujem tie iné lode, pretože každá niečo, v každej tej lodi niečo ako keby urobíš, kdežto vidíš, že on doteraz celú hru nepoužil ten zásobník a teraz si predstavte, že by každej pol minúty síce vyšupoval salvu celú, ale koľko tých sal stihol vďaka tomu, že nešiel na zásobník, to znamená, teraz sa bavíme o tom, že keby zásobník bol 30 sekúnd aktuálne s tým, v tom móde, v ktorom je aktuálne prepnutý, to znamená, má holzio, má spojenca, má adrenalin rush, prebíja 3,1 sekundy, to znamená, on vystrelí 10 krát behom 30 sekúnd a v prípade zásobníku dá 3 salvy a čaká. Hej, to znamená, tam máte obrovský rozdiel. Samozrejme, jasné, tam holzio, tam blablabla, keby tam mal holzio, nebol, tak aj tak vám to vychádza tak, že pri normálnej štandardnej palbe je to dvojnásobok, v podstate vystrelíte dvojnásobne viacej vďaka tomu, že v podstate nepoužívate zásobník, ako keby ste ho použili. Somer studoval práve Smoga na polisu, kámo, a tam stojí Satsuma, fúha. No jo, tak takto sme sa dopracovali k tej hre. Samozrejme, ja viem, aký výsledok, vy už hore vidíte 263 tisíc, čiže je samozrejme úplne super. Zásobník tu stále nebude, pretože to vážne, to nemá zmysel, vidíš ten reload, ktorý aktuálne na tej lodi má, to je proste bomba. K tomu ty vole, ako tie delá, není úplne sa co má vyuhlovaná broce, takže tie hečka boli trošku lepšie, ale akože v podstate pri tomto reloade je to jedno, tu si to môže prepínať ľava, pravá, ľava, pravá, ľava, pravá, takže sa co má už na to napapala, dokonca úplne super papala, inak musím povedať, teraz tie APčka tam len zapali 3,5, 3,5, 4, 200, to je hodne dobré.
je hodne dobré. Samozrejme Satsuma nám horí, zase Satsuma, zase obrovská bitevka, zase veľká nevýhoda. Čím viacej HPček, tým lepšie horíme, takže nech sa páči, 295. A už nám to tam lieta, jedna za druhou, 297, tam nám dopadová ďalšia, 299, 300 je doma, pozri sa, 302 tisíc. Satsuma nervózne do smoku naslepo, nevidí nás, sme za smersovým smokom a stojíme ešte za ním. Aj napriek tomu na Starfo Granát to vidí, že proste ak to Wargaming vyrátava, to je ťažko, to je škoda reči povedať, ak Wargaming ráta zamerávanie. Radizmo napísal, že sorry. Ha, ty kokos, ja by som zablbiť ťa. A Satsuma je posledná, takže bum, Somers doklepol, nedoklepol už Somers s torpedom, tak my si dáme ešte, že by ešte niekto vyžral 328, čo nám, čo tam ešte dáme? Poď, ešte Somers u tým strela normálne, my sa snažíme, no, my ale ten dostal, akože tam sme skončili s dostalom. That's all folks. Tam už nedopadne nič, to už sme úplne mimo. Takže, ako Satsuma nám utekla, v tomto prípade by možno bolo lepšie povedať, že áno, keby na konci akože rýchlo tú salvu použil, zásobníkovú možno ku koncu. Takže by tam akože rýchlo šupol T3, ale vidí, že mu uteká preč, takže není schopný ju dostreliť. Nemá proste, bohužiaľ má to robené na reload, nemá to robené na dostrel, takže... Aj tak sa nemôžeme hádať, pretože samozrejme to, čo ste práve videli a to, čo predvedol s Napolisom, ja musím teda povedať, že Radis, veľká vďaka za poslanie. Viešte najväčšia halus, alebo viete takto, milí diváci, čo je najväčšia sranda, napísal mi to spôsobom. Ja som to ľudičko nemal ani ovlajkované, ja som to chcel len vyskúšať, čo sa z toho ľudia dá robiť. Normálne, fakt prisahám, takýto text videa mi došiel. Že on si to vlastne chcel skúsiť, aké je to s tým Anapolisom, tak takto to vyskúšal, aby ste videli. Jako, keď by som aj ja tak skúšal ľudia, že rovno 329 dám pri skúšaní hľadky, to je akože hodne príjemné. 16 ohňov na 420 zásahov môže byť, samozrejme bez SP 2700, je to kvôli napáleným ohníkom, takže nič extra tam nebolo. Aj keď osobne si myslím, že za to mŕtve dedečko, ako mohol si mať 3000+, nebolo by to od veci. Boli tam aj nejaké deviatky, tak možno kvôli tomu je tam menší počet expo, keďže ty si vlastne v podstate v matchmakingu si ako tier 11, takže si vlastne top tier. Desiatky sú de facto stredný tier a deviny akože low tier, alebo... Takže je to takéto, to sú všetky tie, tam je ten žambár, Satsuma napálená, neviem čo. No a do toho samozrejme kredity nedošli, to bohužiaľ poslal takéto screenshoty v takomto rozlišení alebo veľkosti, neviem prečo prvý je taký veľký, ostatné malé. No a to, čo poslal tú prvú hru, tak tá bola takáto. To mi poslal, mám obi dva replay, samozrejme len tak budem robiť len jeden. Prvá bola 283, tam bola aj Kraken pre istotu. Takže zjavne ujeví Radisovi tá loďka maximálne sadla, ja to musím teda dať na normálnu veľkosť, nechcem prekliknúť. No, takže vidíš, sú veľké screenshoty. Ja musím teda povedať, že Radis bude jeden z tých Anapolisákov, ktorí teda vedia, čo s tým majú robiť. Je to, preto hovorím, je to pre mňa osobne oproti iným tým superloďkám je Anapolis taký ten... V podstate, jak to povedať, najnudnejší, že nemá nič navyše, že tá jedna veža navyše je veľa situácií, kedy radšej by si stiel v demonovi a stále na čumák a len v podstate stával pred nými vežami, pretože chceš zmenšiť nepriateľovi čo najmenší uhol, aby ťa mohol trafiť. Takže Anapolis, bohužiaľ, keď ho postavíš na čumák, tak to si v podstate horší demon, to nepotrebuješ. A... Alebo môže rovnakého jak demona, keď to bereme DPM-ko na venčo. Takže tým pádom tam nemá zmysel hrať tú loď, tým pádom fakt potrebuješ hrať na 4 veže a na 4 veže sa musíš ľudia proste postaviť na tú mapu tak, aby si bol schopný to hrať. Bo veľmi kajtiť s týmto, no tým, jak je to meké, bolo vidno, koľkokrát si dostal takú salvu, že 8, alebo tam dopadla predtým 18 a podobne, takže není to úplne jednoduché s tým ani kajtiť, pretože takisto to nemá, ako som povedal, voláme to kartonová loď, nemá to proste ten pancier, ktorý by podržal tie salvy z bitevek. Pokiaľ to nie je fakt vyuhľované, takže ty si nemôžeš dovoliť proste s tými ďalami ísť hore dole. Takže o tejto super a musím povedať, že klobúk dole, pane, akože takto zahrať dve hry a na jednej krake na 280, na druhej 329 pre istotu, aby bolo ti málo v prvej, tak si dal druhú, no pekne. Takže ďakujem pekne, vy mi kľud napíšte do komentára, čo si myslíte o super ľuďach, že prídu, či už ste nejaké skúšali, ktorú máte radi. No a počujeme sa v ďalšom videu, keďže mám tu ešte jednu externú lahvotku na tier 5, ktorú som ja osobne strašne dlho nevidel, takže sa veľmi teším, že to idem ešte urobiť toto videjko.
A samozrejme do toho doplníme Lara Croft, Tomb Raidera, niečo nahodíme to, čo sme zahrali cez víkend a plus budeme dneska pokračovať, dáme si Tomb Raidera a potom zase klasické večer loďky, lebo aj pondelok uvidíme. No. Takže ďakujem pekne všetkým za pozornie, za pozornosť, rady sa ešte raz veľmi pekne, GG, pekná hra, díky za poslanie a zatiaľ pa, piki, pa.